týchto dňoch vychádza 5. vydanie krátkeho slovníka slovenského jazyka. Slovenčina je zas bohatšia o nové slová či významy. Tak napríklad slovo Facebook je odteraz nespisovné. Podľa novej príručky sa bude používať tvar Facebook ako foneticky. Z J. Face, J a U. Normálne U. Píš ako počuješ. Od Facebooka do Facebooka. Od Facebooka do Facebooka. Ale aj počujete tieto, neviem, ja tomu veľmi nerozumiem, tejto logike. Spisovnú slovenčinu ďalej obohatia výrazy ako blogovať, MMS-kovať, SMS-kovať, kamerovať alebo notebook. Okrem toho sa upravilo aj slovo kufor, ktoré bude odteraz homonymom. Slovník slovenského jazyka prináša jeho nový hovorový význam ako priestor v automobile na ukladanie batožiny. Slovo kufor predtým neoznačovalo tento priestor. Ale my sme už ten priestor takto dávno označovali, takže vidíte, že ako sú jazykovedci za skutočnosťou veľmi, veľmi pozadu. No, pozadu. A to teraz budú na tom si rigorózne práce robiť na tomto zase. Kufor má aj tretí ešte význam. Ano, nie len na odkladanie, ale jeden pán hovoril, že moja žena má taký veľký kufor, že keď si chce sadnúť, tak sa nezmestí do stoličky. Áno, presne. No to je ako basa, nie? To basa je nástroj, je väzenie, je aj žena môže byť basa. Však to, ale to my všetko dávno vieme, toto. A oni to teraz... No tak oni musia najprv počkať, kým my to nejako medzi sebou si povieme a oni to potom zaznamenajú. Či to funguje? Dôležité, aby oni nevymýšľali, ako my máme hovoriť. Viete? To je práve... To je dôležité. Tam je problém. Keď adaptujú slova, ktoré bežne vznikajú, lebo jazyk je, sa vyvíja. Jazyk je, to je tak aj živý nové veci fenomén, ktoré treba pomenovať. Ale keď oni vymyslia niečo, ako vymysleli Váľanda, lebo v Čechách je Váľanda, to sa nikdy nechytilo. Ale teraz, čo mňa veľmi rozčuluje, a neviem sa s tým vysporiadať, to je v ostatnom čase. Miesto posledný nahradili ostatní. Tak si predstavte, že sú bežecké preteky. No. A povedia... Ostatný dobehol Joško Mrkvička. Ale vidím, že sme sa pomýlili, lebo dobehli ešte aj ostatní bežci a z nich bol ostatný Ferko Kabrhel. No Ježiš Maria, tak čo to je ostatný a posledný? No. To je predsa veľký rozdiel. Nie, to, mňa štve teda úprimne povedané aj slovo burčiak. Pretože burčák je vyslovene západoslovenská zaposlovský produkt, tak prečo by sme ho mali premenovávať? Veľa vecí, od niektorých vecí ale sa ustúpilo, lebo ja sa pamätám, že ešte bol čas, keď hovorili, že batola sa bude volať lezúň a veverička drevokocúr. A váľanda hovník. To si robili v Čechách srandu, že sa nemusíš toto vyťahovať. Ale boli takí slovenskí títo kedysi, Milan, to si ty musíš pamätať, že nebude klavír, bude brnkoklapka. Vymysleli slovenské slova. Ach, a bicykel bol rukonoho strkostroj. No, ale toto sme si sami vymysleli naši básnici. Aj v Čechách v 19. storočí boli takí, ktorí chceli počeštiť všetko, lebo samozrejme išlo o počeštenie od nemčiny. Takže slovo švagr nahradili slovom sestrobratr. Ale viete, čo mi... Ja to si ty začal tak, Milana, to ja súhlasím, že naozaj jazyk sa vyvíja, je to živá záležitosť, čiže keď zrazu sa objavia nové prístroje, ako je notebook alebo čo, tak musí byť pomenovaný, dostane sa do toho jazyka aj SMS-kovať, aj blogovať. To všetko by som akceptovala, ale napríklad v tomto prípade, čo som citovala, kamerovať. To je veď kamerovať, to sme my hovorili, to hovorí niekto, kto nevie poriadne po slovensku, však je filmovať. Hovorovej reči sa to používalo. Ale to je už také v minulom storočí. Kamerovať. Akože to... Tak to je fotografovať, keď máš fotografický aparát a keď máš kameru, tak kameruješ. Ale povedzme v angličtine, alebo tak, je vlastne fotografický aparát kamera. Tam to majú horšie, ale ja som myslel, že filmujem, že nekamerujem, ale filmujem. No, ale zrejme... Keď to nie je na film, už je to digitálne, vieš, sa to vyvíja. Jazyk sa vyvíja, jedine udený jazyk vydrží dlho. Stabilne. A ten je dobrý. No. Nie, stabilne. Prepáčujem.
Vy ste chceli niečo, pán Lasica? Ja som nechcel nič pre Boha. My sme toto krídlo... Máme ešte vodu. Toto krídlo to už uzavrelo. Nie, ja som len chcel, že mne je trošku ľúto, že vlastne nedočkajú sa títo jazykové veci, ktorí sa takto snažia uznania od nás z východného Slovenska, lebo my tam naozaj fungujeme jedným slovom, volá sa, že onačic, a máme tým, vieme tým úplne všetko. A keď som si pozeral tieto nové, že SMS-ko, to mi všetko vlastne je aj tak už zahrnuté. My máme zaonačic, prionačic, doonačic a vlastne dokážeme... My máme ondiac. A vy máte ondiac. Už len jednu vec, že u nás je vždycky ten problém, že my keď sem prídeme, nás sa strašne smejú, že my nevieme skloňovať očíslovky. Že nepovieme dve piva, ale povieme dva piva. Tak áno. A mne hovoril otec, že keď tu raz bol prvýkrát, keď tu boli... Podľa vzoru ten pivo. Áno, podľa vzoru ten pivo. Keď tu boli z práce na nejakej fúške a vravil, že prišli do takej krčmy a jeden kamarát si sadol a hovorí, že dva piva. A samozrejme ten čašník sa tak sa pousmial. A keď to spravil druhýkrát pri náuke, tak ho si hovorí, čo on si myslí, že my nevieme, že nám sa smeje? Tak prišiel hovorí, štyri. Štyrie.